plážnik, takže máme tieň, veľká služba. Juraj, s týmto modelom sa detská aj dospelí chcú fotiť. Môžu si ho aj chytať? Fotiť sa môžu, ale chytať nie, keďže tá cenová relácia toho modelu je obrovská a to dieťa, keď príde a neviem záklapku a chytí, tak môže niečo ostrhnúť. Ja si to nevšimnem a môže sa stať do katastrofa, takže určite nechytám. Jasné, takže je to v podstate bezpečnostné hľadisko, nie len to, aby neboli tam capky a estetické. Vidím, že to má Ferrari a je tam priesvitný ten motor a turbína. Prečo je to tak? Koncepcia bola braná ako reálneho Ferrari, kde vzadu je presklený motor na reálnom Ferrari, takže sa snažili napodobniť tento typ aj na Lidl. Úžasné, držíme palce. Ďakujem, majte sa. Videla som prvýkrát takéto modelové lietanie, bolo to úžasné. Aké máš ty pocity lietať na takomto podujatí? Bolo to prvýkrát, alebo lietal si takto už viackrát aj? Som lietal viackrát na týchto leteckých podujatiach, alebo na takýchto podobných leteckých podujatiach a je to pre mňa čest, že som bol pozvaný a vložený do programu a oficiálne sme mohli predstaviť aj časti modelárstva, ktorému sa akoby modelári venujú. Bol si nervózny pred tým vzletom? Samozrejme, každý je trošku nervózny pri každom prvom zlete a ešte niekedy tu máš niekoľko tisíc divákov, takže je to trošku aj na nervy, ale potom vzlete sa to potom uvoľnilo a let som si užil. Boli aj nejaké problémy pred štartom? Včera, priznávame, mali sme problém s prednou nohou, tu sme opravili a už je to pohodlné. Čím je poháňané toto lietadlo? Tento konkrétny typ je poháňaný turbínou, ktorá spáľuje Jedi jednotku, klasický kerosín. My to ešte riedime 20% oleju, čiže na 20 litrov oleja, na 20 litrov kerosínu ide len 1 liter oleja, aby to mazalo ložiska a kompresora pri tých otáčkach. Tu sa pohybujú otáčky turbíny okolo 200 až 220 tisíc za minútu. Dobre, akou rýchlosťou to ide? Ja som mala na tej dráhe pocit, že to ide brutálne rýchlo na to, aké to je. Čo viem, teraz som mal letovku okolo 290 pri tom najrýchlejšom prelete, ale reálne okolo tých 180 do 250 sa to drží. Sa snažím udržať. Dobre, takže toto je návnada na to, že budeme mať podcast, kde Juraj nám bude o tom rozprávať viac, takže sledujte nás a vypočujte si podcast s Jurajom. Ahojte! Čaute!